Môžeš. Reprezentačná prestávka asi teraz príde vhod. Čo budete cez ňu robiť? Trénovať ako vždy. A prečo? Aby sme boli lepší ešte, ne? A k dnešnému zápasu, ktorý bol taký rozpačitý po všetkých stránkach, aj po fanúšikovskej by som povedal, kriticky aj na našich fanúšikov, bola tak na atmosféra samozrejme. Jak si ho ty akože strávil ten zápas? Tak, bolo to ťažké určite ten zápas, všetko, keď sme ešte každý asi na svojich chvíľ. Dneska dá sa povedať, že Trenčín hral veľmi dobre, zodpovedne, kombinačne a dá sa povedať, že boli trošku živší ako my, ale chvála Bohu, 3 body sú doma, ktoré sme potrebovali doma potvrdiť víťazstvom do Žiliny a sme radi, že 3 body ostali v Trnave konečne. Robíme všetko preto, aby sme ďalší zápas doma s Banskou prvá kvalifikácia diváka. Zápas Banskou Bystricou bude špecifický, lebo bude tu Trnavský jarmok, to už za posledné roky, naposledy tu hrali Košice na Trnavský jarmok, keď sa Spartak lúčil so Sulejmanom Falom. Nebol si to náhodou? Áno, to si spomínam, vtedy som hral za Košice a mal som tu aj gól, sa mi zdá. Bola tu neskutočná atmosféra a verím, že opäť s Banskou Bystricou to bude super zápas a bude plný dom, ako proti Lokomotívu, verím, že si to uvedomí všetci. Pamätáš si aj to, že tu bola tá rozlúčka s tým hráčom? Áno, áno, to si pamätám. A ako si spomínaš na Sulejmana Fala ty? Tak osobne som proti nemu asi hral jeden alebo dva zápasy a dá sa povedať, že to bol trnavský miláčik, tak ako teraz Korokone a bol to zodpovedný obranca. Myslím, že sa mu ľudia odiačili za to, čo tu pre nich odvedol.